Pani poseł Anna Zaborská, 1,5 minúty, bardzo proszę. Ďakujem, pán predseda, pán komisár. Keď hovoríme o rovnosti medzi mužmi a ženami, hovoríme vlastne nepriamo o materstve. Rozdielna výška platu na rovnakej pracovnej pozícii pay gap a rovnako ako rozdielna výška dôchodku pension gap sú symptómami pokrytiectva našej spoločnosti. Materstvo ani starostlivosť o deti totiž nepovažujeme za hodnotnú prácu. Žena je za ňu dokonca finančne pokutovaná, či už formou platových rozdielov, nízkej materskej dávky alebo neuznania dôležitosti starostlivosti o domácnosť a deti pre spoločenský blahobyt. Veľa hovoríme o právach žien na slobodnú voľbu, ale zároveň ich konkrétnymi politikami tlačíme do formálnej ekonomiky. Bola by som preto veľmi rada, ak by sa úsilie komisie aj tohto parlamentu sústredilo na príčinu problému. Prvým krokom by bolo vyjasnenie pojmov, pretože rodová rovnosť nie je to isté ako rovnosť medzi ženami a mužmi. A druhým náročnejším krokom je uznanie ekonomickej aj spoločenskej hodnoty materstva a starostlivosti, ktorú vykonávajú ženy v rodinách. Aj potom sa stane diskusia o politikách na podporu postavenia žien v spoločnosti zmysluplnou. Ďakujem pekne.